Ale na linke máme, tak ako som spomínala, pána inžiniera Rudolfa Huliaka. Vítajte medzi nami, dobrý deň. Dobrý deň, prajem, pozdravím všetkých poslucháčov a sledovateľov TV Slovan. Dobrý deň. Ako sa máte po včerajších informáciách? No, poviem vám pravdu, že nestíham sledovať, zdieľať a hlavne všetky tie postrehy ľudí z toho internetu ohľadom tých útokov, pozorovaní toho medveďa, ako keby sa roztrhlo s tým vrece. Proste všetky tie prognózy, ktoré sme avizovali niekoľko rokov dozadu, sa začínajú do poslednej litery naplňať. A medveď teda útočil na horského záchranára. Neviem, ako sa volá ten pán, ale skús to nájsť, to bolo v Plus jeden deň, taký článok takého nejakého záchranára, ktorý teda dával nejaké rady, že čo urobiť v prípade, že zbadáme medveďa v lese. A dnes je to asi bežný úkaz, že ideme na nejakú prechádzku do lesa a zrazu teda medveď oproti nám. A tento pán, ktorého Peťo teraz hľadá na internete, odporúčal, aby sme sa teda nepozerali mu do očí, aby sme sa sklbili do nejakého klopka. Neviem, asi to nevedel tento horský záchranár na tých Donovaloch. Asi nemal tieto informácie. Vieme, aký je jeho zdravotný stav? Máte o tomto nejaké konkrétne informácie, že ako sa má tento mladý muž? Nemám konkrétne bližšie informácie, lebo samozrejme naše médiá sú, tak dá sa povedať, dosť je okolo toho embargo, skrátka. Nebudeme zvýrazňovať samozrejme, že človek bol napadnutý, človek bol zohavený, hej, keď vám spraví medveď šrám na ksichte pomaly 20 cm, tak jednoducho, no, viete si predstaviť svoju tvár, ako vám bude vyzerať zašitá 25 cm jazva, čiže to vôbec nie je zohavenie, proste sa to bagatelizuje. Všeobecne sa to celé bagatelizuje a najviac, čo ma na tom štve, už nachádzame akékoľvek súvislosti a ospravedlnenia toho, len nie, že tá populácia medveďa je premnožená. Nečinnosť štátnych orgánov, znova opakujem, vedie až k následku smrti, k mnohým ubliženiam na zdraví až zohaveniu. Pán inžinier, áno, dokončite. Toto by malo byť trestnoprávne vyvodená zodpovednosť v tomto štáte. Čo robí generálna prokuratúra, sa pýtam. Čo robí polícia, sa pýtam. No a čo je vlastne za tým? Povedzme si nejaké pred... Čo je za tým, že sa to... Napriek tomu, že sa situácia zhoršuje, tých ohrození je oveľa viac, poškodení je oveľa viac. Čo sa tým je? V tisícročnej včele ten žobrák s tou palicou povedal peniazy, peníze a peniazy. Tak mi vysvetlite tok tých peniazí, ako to s tým súvisí. Iné nie je za tým. Proste, ak by sa tu začala populácia medveďa regulovať, ak by sa začala poľovnícky obhospodarovať zásahový tým, ministerstvo životného prostredia, štátna ochrana prírody by prišli o obrovský megabiznis a pračku na peniaze prostredníctvom medveďa hnedého. Stačí nič iné neurobiť, len z pozície štátnej ochrany prírody apelovať na ministerstvo životného prostredia, aby dali avízo do Bruselu otvoriť Naturu 2000 a preklasifikovať medveďa zo 4. stupňa ochrany, kde je vedený ako živočík na vyhynutie, do 5. stupňa ochrany za chráneného živočíka, ktorého regulácia je povolená, ako to máme s vlkom na Slovensku. Nie, my naopak prehlbujeme túto krízu, nechávame tu doslovne mrzačiť našich obyvateľov a likvidovať život na vidieku, pretože to obmedzenie v rámci pestovania a všetkého, čo s tým súvisí, chovania a samotného života na vidieku je už tak badateľné, že tí ľudia proste tam kolabujú s tým životným štýlom. Mm-hmm. Deti sú ohrozené, všetko, celý život, samotné chodenie ľudí do práce. Včera som riešil zase prípad v Očovej, nie včera, predvčerom, kde majú zarastené pred domom, musíme vynakladať náklady na čistenie celých porastov popred domy ľuďom, lebo sa im tam usalašili medvede. Nemôžu chodiť na autobusové zastávky. To je nonsens, čo sa deje momentálne v Podpoľaní a verím tomu, že aj v oblasti Tatier a všetkých, kde sú enormné výskyty medvedej populácie, pretože došlo presne k tomu, čo sme avizovali. Premnoženie. Darmo avizuje Budaj nejakú kukuricu, darmo avizuje nejakú repku,
dámo avizuje, že poľovníci premnožili medvede. Chovaním nie. Vždy sa to tu robilo. Dobre, ale pán inžinier, prečo z nás Budaj robí fakt totálnych debilov, keď povie, že medveď je vegetarián? Zase len peniaze, peniaze, peniaze a arogancia v štátnej moci. To nestačí povedať. Ako to súvisí s peniazmi? Čiže zase to isté mi poviete. Ja vám na to nemám čo povedať. Ja proste ten zásahový tým, aj tých ľudí, ktorí tam pracujú, poznám. Ja viem veľmi dobre, že sú to mladí ľudia, ktorým sa nechce pracovať. No. Navymýšľali si, že formou projektov, pozorovaní a neviem čo. Počúvajte ma, logicky si vezmite. Čo by ste robil, keby ste mal v dispozícii fantastické terénne auto, ktoré teraz idú nakupovať 16 vozidiel za 654 tisíc, štátna ochrana prírody? Dostal by ste oblečenie od výmyslu sveta. Oblečení sú ako z katalógov poľovníckych. Jedný nohavice 160 eur, bunda 360 eur, topánky, ktoré majú na nohách sa pohybu rádovo okolo 400 eur, majú tú najlepšiu fantastickú pozorovaciu techniku, noktovízory, termokamery, majú proste všetko, čo potrebujú, tie obrovské metrové diapozitívy na fotoaparáty. Čo si zamanú, to majú, rozumiete ma? Vyúčtovávajú si na časy, pretože ten zásahový tým pomaly musí robiť 24 hodín denne. Je to obrovská pračka na peniaze istej skupiny, ktorá si v tom našla biznis. Myslíte si, že mňa baví robiť 12 hodín denne, od nevidím do nevidím, že mi tečie po hrbte? On to robiť nemusí. On ide do prírody, upečie si slaninku, zafajčí si trávu a zinkasuje také love, že nám sa z toho ani len nesníva desatina. Aké typy ľudí tam sú v tom zásahovom týme? Akí ľudia tam sú? Zaujíma ma to. Povahovo, vekovo? Povahovo to sú ľudia rádovo do 40 rokov a sú to ľudia, ktorí našli v tom obrovský biznis. To do 40 ráne. Rokov? A to vy si čo myslíte? Možno maximálne Slašťan má cez 40 rokov, Harin tiež, Letko má do 40 rokov, ostatní sú tak, no tam sú ľudia maximálne do 50-ky, maximálne, aj včetne šéfa, oni, generálnu riaditeľa ochrany prírody, šokky. To sú všetko mladí ľudia, ktorí našli v tom biznis, obrovský biznis, nič nerobenia, čerpania verejných zdrojov, eurofondov a vytvorili si na tom jednu krásnu bublinu, nič nerobenia sladkého, len pozorovania. Chodíte po prírode a vašu záľubu vám niekto refinancuje neskutočným spôsobom. Tento človek má záujem na riešenie tejto otázky? Nie, tento človek má záujem o tom, aby tu bol problém s medveďom od rána do večera a on ho v úvodzovkách rieši. Viete, ako riešia? Tí ľudia na tých dedinách sa nejdu toho týmu dovolať, vyhovárajú sa, že marodia, alebo že ich je málo, alebo že zasahujú inde a nahajú vás na pospas medveďovi. Tak toto u nás funguje. Nemala by byť nejaká mentálna polícia a riešiť vyjadrenia ministra Budaja, ktorý povie túto vec, ktorú povedal a nerieši to, čo sa deje? Teda jedno ale napadnutie za druhým? Veď to myslíte, mentálna polícia, ktorá by prišla do neho v priamom prenose, by ho zobrala do kazajky a odviezla ho za to vyjadrenie, že medveď je vegetarián? Lebo to by si zaslúžil. No, máme presne takú políciu tak v Krajnici a vo Volkovciach. Tam mal sedieť za bránou, mykať plotom v zvieratej kazajke. Lebo to normálny človek nevypustí z úst, to musíte uznať. No veď myslím, že to uznávajú aj teda naši televízni diváci a každý normálny a príčetný človek. Teda aspoň tak sme sami teda učili, medveď najväčšia šelma. Vidíme rôzne videá, konec koncov aj vy ste ich zdieľali na Facebooku a ľudia to dávajú presne kvôli tomu jeho vyjadreniu, že či toto robí teda medveď vegetarián, či teda tie útoky na tie živé tvory robí vegetarián. Preto sa pýtam, že či aj on by nemal byť zodpovedný za svoje výroky. Jedna vec sú výroky a druhá vec sú tie fakty, ktoré sa dejú. A to sú jedno napadnutie za druhým. Ja ešte k tomu ja dodám. Ja som sa teraz vlastne zamyslel nad tým, že celý čas, keď som chodil napríklad, bol som v Indii a stretol som budistických mníchov, vegetariánov, mal by som si dať vážny pozor na to, aby ma nedokaličili takíto vegetariáni. Viete čo? Strašná kopa povie o to, že medveď napáda ovce, ľudí len kvôli tomu, že ovcia mi ide ukradnúť ceno a ľudia mu proste driapú z krku mrku. To je bizarné, choré. Toto môže byť.
Len z chorej mysle, ale chorého to, senilného človeka. Toto kto povedal, prosím vás, pán Huliak? To sú vtipy na internete, že medveď zabíja ovce kvôli tomu, že sa chce zmocniť ich zena a oni si ho bránia. No veď, ale veď idú presne v duchu pána ministra Budaja, to, čo povedal on. Ja som tu spomínala ten protest, ktorý bol včera v Banskej Bystrici. Docielilo sa niečo týmto protestom? Komunikoval niekto s týmito ľuďmi, tí kompetentní a tí v tých drahých bundách a v tých drahých nohaviciach? Niekto aj rozprával? Kompetentní všetci kompletne ušli. Prázdna bola štátna ochrana prírody, bola tam akurát upratovačka a proste všetci stade komplet odišli, vraj sú v teréne. Čo chcete od nich? Oni keď sa majú postaviť do nejakej televíznej debaty voči odborníkovi na túto otázku, oni skrátka nemajú argumenty. Aký je, prosím vás, argument na to, že v 90. rokoch sme tu mali 500 kusov medveďov a krmilo sa v horách dokonca nákladnými autami? Jednoducho sa pestovala tá kukurica ešte viac, ako sa pestovala, pretože počty hovädzieho dobytka klesli, tá sila sa už tak nevyžaduje. Ľudia na dedine mali vonka kontajnery, ľudia na dedine oveľa viac pestovali, oveľa viac ovocných stromov mali, život na vidieku bol ešte pestrejší, cykloturistika a všetko ostatné fungovala v nadpriemernom rozsahu, všetko fungovalo. Teraz, v týchto rokoch, máme medveďu populáciu v stave ako máme, ľudia na dedine sú totálne obmedzení, všetko tu jednoducho zastáva, stagnuje, ten vidiek je totálne likvidovaný, a tie medvede sa nám túlajú po uliciach. To znamená, že ich veľa, veľa, pán Budaj, medveďov je veľa. Ja neviem, či mu to treba napísať na reporela, ako malému dieťaťu v škôlke, aby to pochopil. Či to pochopíme, až keď budeme mať najbližšie zabitú ženu, zohavené decko, alebo čo? Som sa zamyslel. Do takéhoto extrému to ideme dostať, sa pýtam. Treba ho odtiaľ okamžite dostať preč a bude musieť... Ale jeho tam nedostanete, pretože on momentálne tam je, má k dispozícii 1,3 miliardy a tieto peniaze cez neho sa dokážu legitímnym spôsobom rozpustiť po vreckách mimovládkov a napchať politickej garnitúre vrecka. To vám hovorím toto smrteľne vážne a stojím si za tým. Pretože, aby štátne orgány nevykonávali svoju činnosť, na ktorú boli vytvorené, na ktorú majú plnú kompetenciu a jednoducho tých ľudí nahali na pospach, zabíjať, zohavovať, kaličiť, aby tí ľudia nemohli chodiť do práce, aby nemohli deti behať po dvore doma a aby nám núčili tu stále tie ich bludy, že polovníci medvede prekrmujú. No viete čo, ako ja fakt som nedolehla v okolísaní. A myslím si, že už ani 3/4 tohto národa. No dobre, tak sa zamyslíme teraz, pán inžinier. Tak to napadnutie je stále už, podľa mňa, už každý deň asi, hej? By sme, bolo to... Pomaly každý deň, áno, a pomaly, každý druhý. Pomaly každý deň. Čiže sa to nejakým spôsobom zvyšuje a... Až dokedy, Peťo sú hľada nejaké pekné obrázky, ako celkom je to vtipné, ako čo sa týka Facebooku, ale stretnúť sa s týmto tvorom z očí v oči, to už asi teda vtipné nie je. A dokedy oni budú čakať, až kým niekoho zasa nezabije? Viete čo, ja si myslím, že tá arogancia moci je u nich v takom rozsahu, ale v takom. Oni nás totiž to nemajú za nič. Ešte sa odvolajú, keď súd prikrepne štátom povinné výdavky za živočícha, ktorý spôsobí škody chráneného, čo je v zákone, ešte sa odvolajú, ešte majú tú drzosť tej rodine siahnuť na tie peniaze, ktoré plavoplatne patria. Život človeka je nevyčísliteľný. Ja si neviem predstaviť, že čo musí byť v hlavách týchto ľudí, aké chrapunstvo. Alebo teraz, keď som čítal tam tie návody, ako vy sa máte chovať, keď vás napadne medveď z gulica do chopka. Viete si predstaviť mňa pri mojich 105 kilách, že sa gulím do kopka? A čo som ja, Ježko? Veď ja som nie ani dvojzubec, ani Ježko, aby keď sa gulím do kopka, nastanú na mne ostne, aby toho medveďa jednoducho dali odo mňa preč. A čo sú odni blázni? Alebo počúvajte ma, horárom, príkazom riaditeľa prišiel prípis, vyfasovali roľničky, spreje, rozumiete ma? A horári musia cengať po hore ako Santa Claus. Toto už s tým hraničí? Veď toto
S nás sa musia smiať vo svete. Bože. Toto keď sa dozvedia voľade vo svete, tak sa musia za brucha držať, kopať nohami a to Slovensko musí byť za debilov. Doslovne za debilov. Za to, že jeden starý, senilný, nenapchatý a nenažratý človek pľafa zo seba takéto slovné zvraty, ktoré vás nenapadnú, keď budete mať 4 promile pomaly. Som si vás predstavila schúleného ako... Schúleného do kopka. Schúle sa to kopkom, nie? Ako kopko z onýho. Ale zasa, asi by vám to teda podľa odborníkov zachránilo život. A to je dôležité, to ide. Pri rýchlosti behu a skoku medveďa vám nezachráni život nič. Ak sa ten medveď raz rozhodne, že vás jednoducho spacifikuje, alebo že si s vás spraví potravu, tak si ju z vás spraví a môžete mať v ruke čokoľvek. Medveď prežije zásah z guľovnice. Odstane mu toľko energie, že vás dokáže ešte zabiť. Ja som videl medveďa streleného priamo na srdce, ktoré mal rozstrelené ako karapiát a 200 metrov bežal v plnom cvale. Keď tú energiu venuje vám, tak vás zabije. A ešte jedna vec. Medveď sa dá zabiť a znehybniť v tú sekundu len vtedy, keď ho trafíte na mozog alebo chrbticu. Tieto dva orgány v jeho tele ho dokážu spacifikovať v tú sekundu. Môžete strieľať do ňoho koľko chcete krátkou zbraňou, môžete s ním robiť čo chcete. Ten medveď vás stále za ten čas, ktorý mu ešte dokáže ostať, keď mu aj prestrelíte na hladko srdce, zabije vás ešte ten čas. A keď vám tu niekto povie, že vám dá nejaký univerzálny návod na to, ako prežiť útok medveďa, tak je debil. Pretože každý jeden medveď má svoju povahu, každý medveď reaguje inak, máte iný reakčný čas, niekedy nemáte šancu ani len pušku otočiť, ani len pištoľ vytiahnuť, ani len sprej vytiahnuť nič. Pretože sú to také krátke zlomky sekundy, kde on dokáže vyskočiť z chrasti a zaútočiť na vás. Nemáte proste šancu. Všetci títo ľudia, traja, ktorí boli napadnutí posledných 7 dní, boli napadnutí na označených turistických chodníkoch. Viete, potom je to taká akcia od tých, alebo teda reakcia na túto akciu od ľudí, aj naši televízni diváci nám píšu, keďže idú prázdniny. Ľudia sa boja ísť do Tatier, boja sa ísť do lesa, na prechádzku alebo na nejaký výlet na bicykloch a teda sa pýtajú, či sa všetci stretnú na nejakom jednom kúpalisku alebo kam vlastne môžu s tými deťmi ísť, lebo sa boja. A to ešte sa podržte, to ešte im tam namontujú turnikety do tých národných parkov a vy za to, aby ste si išli dať natrhnúť riť, si zaplatíte 5 euro lístok z turniketu. Strašne vtipne rozprávate, ale samozrejme... No, ale čo mám nám na to povedať? Veď, ale počúvajte ma, toto je plať, to je smiech cez slzy. Áno, presne tak, áno, máte pravdu. To sa nedá inak nazvať, veď ten primitivizmus, ktorý im dokáže argumentovať, on sa postaví ešte pred tie kamery a povie, že oni vyčlenili finančné prostriedky na to, aby zaplatili učiteľov v školách na dedinách, ktoré budú deti učiť správať sa v prírode, a učiť ich správať sa pri živote s veľkými šelmami. Počúvajte, toto ktorý genius dokáže vymyslieť. Čiže ja sa pýtam... Aké máme šance? Aké máme šance pri tejto premnoženej populácii medveďa a nedeho? Za 4 roky nulové. Nulové. Ešte raz, nulové. Je tu cielená likvidácia slovenského vidieka. Účel vysťahovať ľudí z dedín do miest. No čo s tým ideme robiť? Nikto s tým neurobí nič, pretože sa tu naplňa istá záležitosť, ktorá je kontrolovaná zahraničím. Je to cielený proces. Mm-hmm. Preto sme v tejto situácii, ako sme. Zo žiadnych politikov toto nikto nepovie. Pretože sú v tom zapojení. Je to cielený proces a stojím si za týmto vyhlásením. Čo to dokáže zmeniť? Čo, nové voľby a noví ľudia vo funkciách, alebo čo to vlastne dokáže zvrátiť celú túto situáciu? Je to, by som povedal, dosť problematické ohľadne tejto otázky, pretože táto vec ohľadom tejto problematiky není otázkou posledných 2 rokov. Je to otázkou posledných 30 rokov celkového prístupu politickej garnitúry v Slovensku ako takému. Uh-huh. Premnoženie medveďa nenastalo od toho 90. roku šmahom prútika za posledné 2 roky. Od 2004. roku registrujeme, apelujeme my, poľovníci, obyvateľia vidieka,
daných lokalitách, ja nehovorím o celom Slovensku. Lokality sú Liptov, Podpolanie, Tatry, proste všade tam, kde je prirodzený areál výskytu medveďa. Jednoducho sa tak zredukoval a tak stvrkol a je aj vedecky dokázané, aj fyzicky dokázané, že tá medvedia populácia sa každé 3 roky zdvojnásobuje. Vzhľadom k tomu, že máme ten pomer pohlavia 2 ku 3 v prospech medvedíc, s tým, že je tam len 30% mortalita, lebo on je de facto na tom rebríčku hlavného predátora, a vezmite si, že medvedice vrhajú vzhľadom na počasie, úživnosť a všetko, čo s tým súvisí, jednoducho nie je jedno, dve mladé každé 2 roky, ale 3-4. Mm-hmm. Už máme fotky, kde sú 5 malých, rovnakého veku. Ak s týmto niečo neurobíme a neurobíme výrazný, podotýkam výrazný zásah do populácie, nám už nestačí totižto ani eliminovať ročný prírastok. Nestačí. My musíme na dané územie zredukovať tú populáciu na pôvodných 600-700 kusov na celé Slovensko. Ináč si nepomôžeme. V 2014 roku sa dohodli na čísle 1256 na základe genetických vzoriek. Veznite si, že odtedy je to 2,75 násobok. Prídete k číslu 4000. A to som povedal, že je minimum vzhľadom na to, že tých vzoriek sa neodobralo vtedy každého jedného medveďa, rozumieme si? Áno, veď o tom sme rozprávali, keď ste tu boli aj osobne. Počty jednoducho nepustia. A toto je to minimum, čo pripustia. Viete, čo teraz urobili na základe toho genetického výskumu? Majú 2000 vzoriek. Čo si myslíte, aké číslo im ide s 2000 vzorkami v prípade tej štatistickej odchýlky a toho všetkého? Veď oni nám teraz oznámia, že medveďov je tu 1500. Hej. No, chápete to? No dobré, pán inžinier, čiže... Začarovaný kruh, proste. Presne tak, začarovaný kruh a čo mi napadá v tomto, to jedna vec sú asi tie voľby a teda možno v tom nejakým spôsobom rieši túto situáciu, podľa toho, ako dopadnú, určite. A druhá vec je, že asi sa musí niečo stať, niečo z ich radov v rámci týchto nešťastí, aby to začali vtedy riešiť, že aha, tak naozaj medvede neselektujú. Oni sú tak arogantní a tak sprostí s prepáčením. Veď 2 alebo 3 roky dozadu natrhol medveď riť fotografovali ortodoxnému fotografovi a ochranárovi prírody. On tam normálne zašitý s riťou natrhnutou rozprával, že on je na vine, pretože on tej medvedici prišiel potichu a dostal sa medzi tie mladé a medzi ňu. On prišiel tam. Čiže keď aj niektorého z nich zabije doslovne, tak on sa ešte zo záhrobia príde ospravedlniť, že aby sa na ňoho nehnevali, ale on proste prišiel do prirodzeného prostredia medveďa a koledoval si. Už toto príde fakt, to sa nedá povedať fanatizmus, ale toto je fanatizmus peniazom. Rozumiete ma? Za všetkým hľadajte dnes peniaze. Keď sa na toto dokážete takto pozrieť, tak človek sa dostal do pozície, proste, my sme navyše tu pre nich. Navyše. No, a toto keď sa nezmení a nezačne tu byť v prvom rade život človeka, rozumiete ma, v škandinávskych krajinách jednoznačne v prvom mieste rodina, deti. A deti musia mať zabezpečený turizmus, voľný pohyb po prírode. Ako náhle tam zbadajú niekde, že je tam problém s vlkom, s medveďom, čímkoľvek, proste ide sa po ňom dovtedy, kým to dieťa, tá rodina není v bezpečí. Človek je všade na prvom mieste. Tak by to na Slovensku začína byť človek na poslednom mieste. Alebo na obťaž. Alebo na obťaž. Úplne, že na obťaž. A čo chcete tých ľudí z vidieka vyhnať úplne von? Viete, aby prestali chovať, pestovať, aby prestali obhospodarovať ten vidiek. Toto chceme. Idú na všetko hlučinou. Pán inžinier, idú tábory, idú prázdniny vo voľnej prírode. Ja ako decko si pamätám, že sme boli v tábore 3 týždne, boli sme v prírode, proste nás pustili hoci kde, mali sme pochod nočným lesom a všetky tieto zážitky, na ktoré teda len s úsmevom spomínam, veď to tie dnešné deti na Slovensku ani nemôžu zažiť. Veď kto by si toto zobral na zodpovednosť ísť do nejakého tábora, kde budú mať nejaké deti, ktoré môžu byť ohrozené medveďom. No toto sú všetko otázky, ktoré môžeme riešiť, ale asi teda v tejto chvíli
nevyriešime, treba sa len nad nimi zamyslieť. No, a teda máme dosť sledovateľov aj z oblasti rôznych ministerstiev, tak pozdravujeme aj z Ministerstva životného prostredia. Riešte to, máte tam určite aj svoje vlastné deti. Ako sa hovorí, raz ten Budaj pôjde do nesprávnej hory na maliny. No. A vy si myslíte, že on tady pôjde v hory? Z BMWčku, s ochránkou? Ale on nie je sprostý ten človek. On keď niečo účelovo robí, tak to robí účelové. No on veľmi dobre vie, čo on vedome škodí. On vedome škodí. Vedome ubližuje, vedome spôsobuje utrpenie človeku a to sa mu presne v tej istej miere... On si myslí, že sa schová. No, tak to môže povedať samozrejme ateista, schová. To môže povedať ateista a on je ťažký ateista, hej, keďže je ťažký komunista. Tak jednoducho to aj na neho to raz príde. Veď sa môže so mnou o tom porozprávať, ja mu to vysvetlím, ale myslel som to inak. Jednoducho, bude tam raz niekto dovlečie, alebo bude tadiaľ prechádzať, alebo utekať cez tú horičku a v tom Malinči, no, ten tým progresívno-liberálny 35-ročný mu rozhodne nepomôže. No. Pán inžinier... Zdarma je zdarma. Srdečná vďaka za telefonický rozhovor, to sme urobili tak narýchlo vzhľadom na situáciu, ktorá tu nastala. Do skorého videnia s vami. Dúfam, že sa čoskoro uvidíme. Všetko dobre. Ďakujem, pozdravujeme vás. Majte sa krásne. Opatrujte sa, nech sa vám darí. Opatrujte sa. Dovidenia. Dovidenia.